krásne sobotnejšie ránko, tak Špindl sa nám už pomaličky plní. Sami slovenskí fanúšikovia s čiapkami Petri Vlhovej už pomaličky prichádzajú na to miesto, kde sa to všetko odohrá. Hoci je malilinko pomalšia ako Holdenerová, jej silná stránka by mala prísť práve teraz. Stále ostáva v zelenom. Na oboch meraných úsekoch bola Vlhová pomalšia ako Holdenerová. Ale 26 stotín sekundy a teraz už len jedna stotinka, tak poďme diváci, už je to na nich. Poď. Miesto! Wow, 25 stotín druhá! Holdenerová má pódium, Vlhová momentálne druhá. A ukazuje, že dáčo nedobré, hej. No tak po prvom kole dojazdené, na prvom mieste je Šifrinová, na druhom mieste Lena Dürer a na treťom naša Peťka. Čo ty na to? Hej, prvá je Šifrinka, videli sme ju, aj sme ju natočili, aj Peťku sme natočili, to je aj zatiaľ tretia, no uvidíme, čo predvedie v druhom kole a Nemka sa nachádza pred našou Slovenkou. Tak Peťka bude mať druhé kolo o jednej. Ale my sa medzi tým presúvame do hlavního mesta Českej republiky, do Prahy, kde nás čaká druhá polka nášho pobytu, našej dovolenky v Českej republike. Tak šup, šup, smer Praha.